Zdravím, čau, tu je Maršo Razo projektu Dáme to teraz bodkajú a dnes mám pre teba veľmi zaujímavú otázku. V sieťovom marketingu záujemci hľadajú koho? Samozrejme lídra. Ľudia začnú spolupracovať s niekým, kto je líder, pretože vedia, že práve ten im niečo dá. Ľudia hľadajú vždycky samozrejme nejaký prospech pre seba a práve líder je ten, kto im to môže poskytnúť. Práve preto, že je líder, že vie viac ako oni, že viac dosiahol, že je ochotný ich naučiť nové veci, ktoré fungovali u neho a ľudia veria, že budú tieto veci fungovať aj u nich, nejaké techniky, stratégie a tak ďalej. To znamená, tvojou úlohou, hlavne v sieťovom marketingu by som povedal v MLM, je stať sa lídrom. Stať sa niekým, kto je ten, ktorý sa postaví pred ľudí a povie im niečo o sebe samozrejme a tak ďalej, o svojich výsledkoch, o svojich, by som povedal, aj sklamaniach, povie nejaký svoj príbeh, ale samozrejme aj im odprezentuje nejakú spoločnosť, ale hlavne bude rozprávať o tom, čo všetko ľudia môžu od neho dostať, čo všetko ich môže naučiť a tak ďalej. To znamená, vždy musíš im dávať nejakú hodnotu, tak aby v tebe videli niekoho, kto im môže niečo dať. Je to veľmi, veľmi dôležité. To znamená, musíš sa stať lídrom. Ako sa stať lídrom? Samozrejme, musíš byť sebavedomý, musíš prezentovať sebavedomé, musíš rozprávať sebavedomé a tak ďalej. Nikto nemá rád ustrachaného človeka, človek, ktorý, by som povedal, nie je sebavedomý a nevyžaruje tú sebavedomosť. Samozrejme, musíš byť úprimný. Ľudia automaticky hneď prekúknú, ak im sľubuješ hory doly, ak klameš alebo trošku zavádzaš a tak ďalej. Ľudia to veľmi ľahko uvidia, veľmi rýchlo to vedia by som povedal, prekúknuť a nepomôže ti to. A samozrejme marketing online, musíš robiť veľa marketingu. Ja sa špecializujem na online, pretože tu som napísal online, pretože špecializujem sa na online marketing, ako vidíš, robím nejaké video, blogujem a tak ďalej, snažím sa dávať čo najviac hodnoty, ale to je to, čo som si všimol najviac v mojom okolí aj v spoločnostiach, s ktorých pracujem v dvoch spoločnostiach, že musíš sa stať nie že nejakým lídrom, musíš sa stať lídrom. To znamená, nehovorím, aby si kopíroval niečo, čo robia ostatní, čo je samozrejme úplne super, ak je nejaký líder, niekto, kto je lepší ako ty, tak samozrejme ho môžeš kopírovať, ale vždy je dôležité ostať sebou samým a robiť veci aj podľa seba. Samozrejme, robiť ich tak, aby si nasledoval kroky iných, ale napríklad ja točím toto video a nesnažím sa byť niekým iným, snažím sa byť sebou samým a robiť to tak, aby som sa predstavil seba, aby som nehral nejakého herca, hral nejakého iného človeka, ktorý je, dáme tomu, úspešnejší ako ja. Čo sa týka sebavedomia, veľa nájdeš na internete, vygoogluj to a nájdeš spustu informácií. Čo sa týka úprimnosti, vieš presne asi o čom hovorím, to znamená nesľubovať hory doly, čo všetko sa dá dokázať, môžeš. O tom môžeš rozprávať v svojej spoločnosti, ale určite nesľubuj, že ľudia zarobia toľko a toľko. V podstate to nefunguje. Môžeš im povedať, čo všetko sa dá dokázať, koľko práce musia tomu venovať, koľko hodín a tak ďalej. Môžeš rozprávať o vlastných výsledkoch, ale vždy je dôležité byť úprimný a nesľubovať niečo, čo nie je pravda. I keď tie výsledky môžu byť úžasné a záražajúce, vždy záleží na človeku, koľko chce na sebe pracovať. A samozrejme marketing je dôležité mať nastavený marketing, robiť marketing. A ja sa špecializujem na online marketing, to znamená, nerobím ten tradičný sieťový marketing. Čo je dobré, ak robíš, že sa ti darí, tak to rob ďalej, ale akoby kontaktovanie rodiny, známych a tak ďalej, robenie three-way callov, kde zájemce ti zavolá a tvoj líder, ktorý je nad tebou, potom ho ako keby ti pomôže dostať do týmu, samozrejme, robiť nejaké prezentácie naživo alebo v kaviarniach alebo u teba doma a tak ďalej. Proste ja sa špecializujem čisto na marketing online a sám vidíš veci, ktoré robím. Viac o tom budem rozprávať v ďalších videách a pôjdeme úplne, by som povedal, do detailov. Takže nech sa ti darí všetkom, čo robíš. Viac o tom píšem na mojom blogu, link pod týmto videom, ako to myslím presne. Prečítaj si o tom viacej. To je odo mňa všetko zatiaľ, nech sa ti darí v podnikaní. To je Maroš Fér, dáme to teraz bodkajú. Čau, čau.